Vítajte v jednom z najznámejších kúpeľných miest na Slovensku, neďaleko priehrady Slňava, raja vodných športov a rybolovu. Počas celého roka sa tu konajú rôzne kultúrne a hudobné podujatia. Je tu množstvo výborných reštaurácií, kaviarní, ako aj cyklotrás, či už priamo v meste alebo v okolí. Vítajte v Piešťanoch. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a toto je byt na ulici Nikola Teslu v Piešťanoch. Nech sa páči, prerobte si podľa vlastných predstav. Jednoizbový byt s neuveriteľnou užitkovou plochou 65 m2 s priestrannou lodžiou, samostatnou kuchyňou i pivnicou. Absolútne bezbariérový byt v bezbariérovom bytovom dome. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.